Probanda zaregistrujeme pomocou identifikačného čísla kvôli zachovaniu anonymity a vyplníme základné informácie o probandovi, akými sú telesná výška, pohlavie a dátum narodenia. Proband sa postaví bosý na platformu prístroja s chodidlami správne umiestnenými na kovových elektródach. Následne uchopí rukovete prístroja, pričom ruky probanda sa nesmú dotýkať trupu a sú mierne od tela. Každá ruka musí pevne držať rukoveť tak, aby sa palce dotýkali horných oválnych elektród a prsty dolných elektród. Po správnom postavení a uchopení rukovetí sa začne meranie, ktoré trvá 2 minúty a proband sa nepohybuje ani nehovorí.